Začalo sa svižne a proti skúsenému týmu z Kremničky produkovala Čaca úvodných 30 minút dobrý futbal. Už v druhej minúte kryl Gašperan strelu Michalíka. Následne prišla séria rohových kopov a v tretej minúte strapáč z prvej po priťuknutí Michalíka pálil tesne vedľa. Prvá obrovská príležitosť sa naskytla Michalíkovi, ktorý nechal v 11. minúte za sebou skúsený Huríka so Štuberom, ale jeho bombu Gašperan vyrazil. Čaca mala v týchto fázach jednoznačne navrch a už v 18. minúte pohrozil po rohu Ševčík. Peknú akciu nedokázal premiť na gól vnuk, keď vo vyloženej príležitosti trafil zo 7 metrov len do brankára. Kvôli tomu, čo predviedli v 23. minúte na ľavej strane Michalík s Chaličákom sa chodí ale na futbal. Najskôr sa Michalík ukážkovo zbavil protihráča, potom našiel kľúčkov Chaličáka a jeho finálnu prihrávku po zemi jemne poslal k zjalenejšej žrdi a vnuk vsietil na 1-0. V 25. minúte však hostia naznačili, že do Čace prišli s inými úmyslami. Po rohu hlavičková Foma do tyče. Vyrovnanie prišlo veľmi rýchle. V 27. minúte zahrávali po zbytočnom faule nášho kapitána štandardku. Kubátov center pretlačil do siete Rabčana 1-1. Zápas a výkon domácich ovplyvnili striedania a všetky tri boli vynútené. V 54. minúte tesne nad bránku vystrelil Kubát. V 59. minúte po rohu Michalíka hlavičkoval nebezpečne Kavuliak. Výborne hral Michalík. V 64. minúte sa pekne uvoľnil, ale v rozhodujúcej chvíli mu lopta ušla. Hostia hrali mimoriadne zodpovedne organizovanie a čakali na svoju príležitosť. Tá prišla v 72. minúte, keď sa lopta dostala ku kanonierovi Jobkovi, ktorý z 20 metrov prestrelil nie najideálnejšie postaveného hlavu na 1-2. V 75. minúte po ďalšom nepríjemnom centri do domácej 16-ky sa lopta so šťastím podražala až k Štuberovi, ktorý zblízka definitívne rozhodol a zvýšil na 1-3. Čačania sa síce neprestali snažiť, ale skúsení hostia v Čaci potrali zvíťaziť, pretože chcú postúpiť a zápas bezpečne kontrolovali. V 88. minúte Gašperan vyrazil polkou prudký a dobre mierený priamy kop a v závere ešte stihol hlavičkovať tesne na tlelku. FK Čaca, Eška, Kremnička 1-3.